už ste sa dozvedeli, že ja som tu preto, aby som vás prostredníctvom filmu zaviedla do hlavného mesta Rakúska. Ako sa volá to hlavné mesto? Vybrala som si Viedeň preto, lebo v 18. storočí vo Viedni sa náhodou v dejinách zišli traja veľmi známi, veľmi slávni a veľmi významní skladatelia. Deti v červených tričkách, ktoré už boli na mojom seminári, sa už dozvedeli ich mená, možno mi budú chcieť trochu pomôcť. Ako sa tí skladatelia volali? Výborne, čiže Josef Haydn, ktorému sme hovorili papa, áno, lebo bol z nich najstarší. Potom to bol Wolfgang Amadeus Mozart a Ludwig van Beethoven. Práve títo traja skladatelia, hovorí sa im, že sú také trojhviezdie, tri slávne veľké hviezdy. Teraz by sme povedali, že sú superstar. Áno, aj vtedy boli veľmi slávni a komponovali krásnu hudbu, písali opery, symfónie, rôzne piesne, sonáty, koncerty a napísali veľmi veľa skladieb. Pamätá si niekto, koľko napísal Mozart napríklad skladieb túto z červených? 600, vyše 600 skladieb, áno. Teraz sme zase doma u Mozartovcov v Salzburgu, kde sa Mozart narodil. A malý Mozart prišiel so slami a hovorí otcovi: a ja by som chcel s vami hrať v kvartete. No a otec hovorí: ale však ešte si nikdy nemal hodinu husly, ako chceš na husliach hrať? A Mozart odpovedá: na to, aby si hral druhé husle, predsa nemusíš mať žiadne hodiny. No a teraz s ním odíde pán Schachner do vedľajšej izby a ide mu dať akože prvú hodinu husly. Oni totiž nevedia, že Mozart sa už tajne na tie husle hrať učil. A teraz z druhej izby počuť zvuky, áno. Hovorí: ale je dnes ten Schachner vo forme. Otec Leopold si myslel, že to hrá Schachner. A teraz sa idú pozrieť. A to hral malý Mozart. Bez toho, že by mal akúkoľvek hodinu huslí, sa naučil na husliach hrať sám. V ktorom meste sa Mozart narodil? V Salzburgu. V Salzburgu, výborne. Narodil sa v Salzburgu. Komu hral na kráľovskom dvore? Márii Terezii. Čo mu Mária Terezia za jeho hranie dala? Husle. Husle dostal, áno. A ako sa volala jeho posledná opera, ktorú napísal? Čarovná flauta. A úplne posledné dielo, ktoré už nedokončil? Requiem. To je omša za zosnulých.